Takže znova je tu taká pekná, milá chvíľa, kedy sa vám všetkým, ktorí budete sledovať tento videozáznam, môžem takouto bezprostrednou formou poďakovať za to, či už ste stáli na uliciach a zbierali na petičný hárok podpisy, alebo aj tým, ktorí ste ma nepoznali a ste ten podpis dali, čím ste vyslovili svoju nádej na zmenu, zásadnú zmenu života na Slovensku, na zmenu správy našej krajiny. Zároveň vám chcem poďakovať za to, že ste mi dali šancu spolu s vami túto zmenu uskutočniť. Je pravdou, že pre ten kontakt s priaznivcami facebookovej komunikácie je teraz zúžený, pretože mám pred sebou množstvo osobných stretnutí, osobných návštev a množstvo kontaktov aj už s mainstreamovými médiami. To, že nemám možnosť každému sa hromadne a individuálne cez Facebook prihovoriť, však neznamená, že v mojom srdci nie ste. Stále som v duchu s vami, sledujem a smerujem stále k tým cieľom, ktoré sme si pred seba aj formou petičnej akcie postavili. Akú kampaň vy robíte? Cez koho? Kto je vlastne tá vaša tvorčia skupina alebo tí... Sú to ľudia, ktorí bezprostredne sa do tejto kampane, ja to ani nevolám, že to je kampaň, ale taká spoločná občianska tvorba, samoiniciatívne sa do nej zapájajú všetci ľudia a z rôznych regiónov. Či už sú to učitelia, alebo sú to obyčajní robotníci, alebo sú to aj samotní študenti, ľudia, ktorí sa venujú rôznym aj meditatívnym prácam, umelci. Takže je to také zaujímavé, že už vlastne v tejto kampani, v tomto občianskom diele sa prejavuje ich ľudová tvorivosť. A tu už vidíte záber na Tatry, to sú naši ochrancovia miestni, ktorí nás takto vlastne zaštiťujú a tento pohľad v podstate mne osobne dáva veľkú silu. Slováci do seba aj do tých politikov vlastne indikujú, programujú, že politika je špinavá a aj tak nič nezmeníte. Ak väčšinou takto so mnou ľudia rozprávajú, ja ich hneď zastavím. Stopka, pre mňa politika nie je špinavá. Pre mňa je politika tá najčistejšia, tá najzodpovednejšia misia. Politika vôbec nemusí byť špinavá. Poďte ju spolu so mnou meniť. Poďte ju meniť k tomu, aby bola inšpirujúca, tvorivá, aby prinášala ľuďom úžitok. Tá politika aj náš život bude len taký, aká je naša viera.